Čauky, já vás vítám v ďalšej časti v pokračovaní part 2 s Kirim. A naposledy sme skončili niekde tu a musíme vlastne zdrhnúť z tohto mesta a ísť do druhého mesta. A ja musím ísť asi teda za týmto kamarátom mojím a pokračovať vlastne cestičkami a tunelami. No, choď už. Prečo ideš tak pomalej? No. Zatiaľ sme iba na začiatku, túto hru budem dosť často, vlastne ne často, ale strašne dlho natáčať určite. Takže s tým určite počítam, pretože je strašne dlhá a strašne zložitá. No teda tak som ja počul, že je strašne zložitá. Ale ja sa budem pokúsiť ju nejakým spôsobom prejsť. Ak to nevzdám dovtedy a tak ďalej. Je bitka. Ideme sa byť. No na to. Ja sa nechcem byť. No, makaj. Je. Pekne som ho prepichol. No. Už mám krvavý meč, bol to nový meč, ale už je krvavý, takže zase si môžem ísť. Železné válečné kladivo. No, takže ja si určite vezmem. Kladívko sa mi určite bude hodiť. Takže ja si ho vezmem, keby som náhodou že potreboval. Ja som zabudol, už som nezabudol, že čím sa vlastne dáva ten inventár. Takže tu mám železné bitná sekera, ale kde mám ten? To kladívko, tady je kladívko, ja si ho dám sem. A tento meč si nechám tu, lebo je zbytočné a toto mi tu dáva akože najviac, takže tak. Ne, ja chcem toto. Dobre. Môžeme ísť, už mám kladívko, juchu. Môžem ho schovať, zbytočné teraz ho mať vonku, keď nejdem bojovať. A pokračujeme ďalej po nejakých cestičkách. Už by som z tohto tunela mohol aj výjsť a ísť trošku do krajinky. A vidím na mapke, že sú tu nepriatelia. Vyťahnem kladivo. Sekni mu. Šlách mu jednu. To muselo boleť. Takto by som nechcel skončiť, presne takto, jak on skončil. Toho muselo fakt strašne boleť, ne. Niektoré sú fakt bolestivé. Neviem prečo to tak bolí. No, to je jedno. Ja si nájdem niečo tu, pozrite sa. Je tu štítik, ktorý si môžem dať na ruku, lenže mám asi obojručnú sekerku. Ale ja sa na to aj tak pozriem. Inventár. Oblečenie, zbranie, všechno. Tak dám si, že oblečenie. Či to dám, vlastne v oblečení by to asi nemalo byť, že? Ne, ale ja potrebujem... Kde je ten štít, či čo to sú? Štít. Haló. Štít tu není. Tu je železný štít. Mám ho. Tak, dobre. Mám ho na sebe, ale nemám žiadny meč, takže dá sa inventár. A zoberiem si zo zbraní, no tak, rob už zbranie a zoberiem si železný meč do ruky. Tak, perfektne. Takže teraz mám aj štít, aj meč, takže už môžem už môžem sa aj brániť konečne. Takže aj tým sa dá vyťahovať. Tým sa bráni. Dobre. Takže zatiaľ som pochopil, o čo ide a tuto čo mám akože robiť, akože rozsekať zámok, uhni. Ja to spravím. No, takže moci mausu, kolej, špálik pod použitím. No,
sa to zlomilo. Jehehe. Takže máme tu bohatství, dukátiky, tie si poberem. Máme tu nejaký lektvár. Dobre. Bol to mak, takže sa mi hodilo jeho veci, sa mi hodili, takže ja si teraz dám zase inventár a idem si trošku obliecť, teda dať si to, čo on mal. To mák, keď už som mák, tak už som poriadny mák, ne? Takže mám už to, čo som potreboval a môžeme vyraziť. A kade teraz? Á, tady je to. No, takže pomaličky sa už do toho dostávam. Viem, že teraz je to na začiatku, takže ono to bude pomaličky ťažšie a ťažšie tá hra. Takže mám sa na čo tešiť. A ja sa moc na to neteším, lebo budem zabíjať aj drakov a na to sa pozriem, jak ich ja zabijem. Pretože ja som v takýchto hrách úplný nubak. Takže ja moc neviem zabíjať. A tento ma už vytáča, lebo on na každom kroku proste stojí a furt sa obserá dozadu. Však idem za ním vieltom, ale aj tak zastane a pozrie sa na mňa, či fakt idem za ním. A to ma vytáča, lebo potom zbytočne mi to len stráca čas. Už konečne sme niekde zaujímavé. Pozrime sa na mňa. Ja som ho rozsekal. Ty smrad. Ej, rúb. Pekne sme ho zabili. No počkať, to je náš či ich? Ale náš, dobre. Ich je na druhej strane. Tu je náš. Pekne som ho zase dostal, pekne som mu rozsekol tu jeho hnusnú hlavu a zoberiem si šípy, to nepotrebujem, zoberiem si luk a štít mám lepší než má on, takže určite si nechám tento svoj krásnučký štít. Ha, a sme pri nejakej páčke, a sme doma. Sme pri nejakej páčke, tak ja ho použijú a otvoria sa nám tieto preklapace dvere a zdrhli sme z mestečka, ak sme potrebovali zdrhnúť. Za nami je ten, kto ma má viesť, ale on ma nevedie, ja vediem jeho. Zaujímavé, že? Jak sa tu drase celé. No, dobre. Choď už po mňa. S tebou nechcem vyprávať, choď. Choď už. Opäť ja zbijem. Tak, zlakol sa ma a ide radšej.